Najsmutnejšie na tom je, že sa tu ide rozhodovať o budúcnosti týchto detí bez nich samotných. Každý je múdry, čo je pre ne najlepšie. Ale buďte sami k sebe úprimní. Kebyže ste vy v koži dieťaťa z detského domova a chcú si vás adoptovať, jeden homosexuálny pár, jeden heterosexuálny pár, odpovedzte úprimne, čo by ste si ako dieťa vybrali. Ani jeden z vás nejde za tými deťmi, čo žijú v domove a neopýta sa ich, čo si prajú, čo si o tom myslia. Sedíte si doma a hovoríte tu o práve homosexuálov, pretože teraz je to strašne in, lebo úžasný západ nám ukazuje čo a ako a bez nich by sme boli úplne stratení. Ale že by ste sa trochu zamysleli, aké pocity z toho môžu mať deti z detských domov, tak to nie. Ja som sa s týmito deťmi jeden čas stretávala, momentálne udržujem vzťah hlavne s tými dospelými, ktorí odišli z tohto domova a preto mi na týchto deťoch záleží špeciálne, viem čím všetkým si tieto deti prešli a jediné čo im prajem je to, aby mali to najlepšie zázemie a aby sa mohli rozvíjať. S kamarátkou Jojkou, ktorá vyrastla v domove a vystúpi v tomto videu, sme chceli navštíviť deti v jednom domove a opýtať sa ich, či by si prijali dve mamy, dvoch otcov, alebo mamu a otca. Žiaľ, ako sa dozviete od Jojky z videa, ktorá komunikovala s kompetentnými v tomto domove, nebolo nám to umožnené, pretože dostali zákaz do referenda o tom hovoriť. A ja sa pýtam, je toto v poriadku? LGBT lobby sa tu búcha do prs, kam sa v poslednej dobe pohnem, tam nepočujem nič iné, ako sú chudáci diskriminovaní. A deti z domov majú zákaz sa vyjadriť. Je toto podľa vás v poriadku? Podľa mňa nie. Asi sa tu niekto bojí, že by sa náhodou národ dozvedel pravdu z úst detí, ktorá väčšinou býva jasná a úprimná. Skontaktovala som sa teda aspoň s bývalými domovákmi, ktorí prežili väčšiu časť života v domove, nech oni povedia svoje pocity a dojmy k tejto téme. Nech sa páči. Robkom a Jojkou som sa spojila prostredníctvom Skypeu, keďže Robko žije momentálne v Anglicku a Jojka žije na strednom Slovensku. Tak ahoj Robko, chcela by som ti položiť dve otázky. Chcela by som sa ťa opýtať, ty si teda bol v domove, koľko si tam ty bol, od koľkých rokov? Myslím, že som tam bol od 11 rokov, od 10, Od že 11. nejakých 10 rokov som strávil v domove. Dobre, no a v podstate ide o to, chcem sa ťa opýtať, kebyže ako dieťa, teda žijúce v domove, ťa chcú dať na adopciu a mal by si vybrať medzi homosexuálnou rodinou a teda heterosexuálnou rodinou, ktorú by si vybral. Uh, teda taká otázka na mňa, ale myslím, že neviem, či by som šiel do homosexuálnej rodiny, pretože je to niečo úplne iné, ako sme zvyknutí, ale neviem, či by som bol pripravený. A teda druhá otázka, v podstate kebyže máš voliť medzi zostatím v domove, alebo teda tým, aby ťa vložili do homosexuálnej rodiny, čo by si vybral? No, myslím, že by som si vybral, že nech ostanem v detskom domove. Myslím, že by to bolo pre mňa lepšie. Dobre. Dobre, ďakujem ti pekne za odpoveď. Ďakujem. Chcem sa opýtať teba ako odchovankyne detského domova. Ty si teda žila v detskom domove odkedy, prosím ťa? No tak ahoj, ja som momentálne vyrastala v detskom domove od svojich 3 rokov. Predtým v podstate som bola odobratá v 6 mesiacoch od svojich biologických rodičov a odvtedy som momentálne bola stále v nemocnici a potom vlastne v detskom domove. Čiže viem, čo to je odžiť si tých pár rokov v detskom domove a viem skonštatovať jednoznačne, že proste detský domov mi dal strašne veľa. A čo sa týka tej rodičovskej lásky, chýbala mi, aj keď sa mi stalo to, čo sa mi stalo, ale každopádne neschvaľujem takúto vec, že teda homosexuálne páry, aby si adoptovali deti, pretože tie deti same o sebe najviac akože vedia skonštatovať, čo im tak chýba a každopádne by som volila mamu, otca. Keby som mala možnosť vyrastať v rodine kompletnej, tak jednoznačne s mamou a s otcom. A hovorím to preto, lebo viem sa vžiť do tej situácie aj menších, aj tých najmenších detí. A každopádne je to strašne ako diskriminačné, čo sa týka nás domovákov, pretože nemôžeme sa vyjadriť, nemôžeme vystúpiť na vonok s tým, že povedať svoj názor o tom a smutné je, že
tieto homosexuálne páry, oni v podstate podľa mňa sú chorí. Lebo ja, čo mám kamarátov, homosexuálov, ako nemám proti nim nič, ale sami skonštatovali, že deti nie, že to je proste nereálne, ako čo sa týka takéto myšlienky a tí, čo ako nárokujú si na to, že teda ako tie deti, že teda by si osvojili alebo po prípade adoptovali, tak ja si myslím aspoň z čistého hľadiska, že sú chorí. Dobre, takže tým pádom si mi odpovedala na prvú otázku, ktorú som ti chcela položiť, že čo by si volila, či ten heterosexuálny pár alebo homosexuálny v prípade, že by si mala byť adoptovaná. A teraz sa ťa teda ešte opýtam druhú otázku, kebyže si máš zvoliť medzi tým, že či byť adoptovaná homosexuálnym párom alebo zostať radšej v detskom domove, čo by si vybrala? Ako teda zostať v detskom domove. Mali sme tam všetko, proste videla som vzor vychovávateľa, videla som vzor ženy ako vychovávateľky a každopádne proste je akože normálne proste mať takýto vzor a nie mať dvoch vychovateľov, akože chlapov alebo dve vychovateľky ženy, hej, že v podstate ja som sa vyvíjala a neviem si to ani reálne predstaviť, asi by som bola chorá alebo čo, neviem. Ale každopádne určite ten detský domov, lebo čo sa týka po tej materiálnej stránke, super a takisto aj po tej duševnej a takisto tí vychovatelia vedeli nás aj postiskať a dali nám akú takú lásku a to je veľmi dôležité pre deti. Keď tebe položím teda ešte tretiu otázku. V podstate my sme riešili teda spolu jednu návštevu, chceli sme ísť do jedného detského domova, chceli sme sa pýtať aj detí mladších, teda pod 18 rokov, ktoré ešte spadajú pod detský domov a ktoré teda stále tam žijú v tých podmienkach. Chceli sme od nich vedieť ich stanovisko a postoj k tomuto, ako by sa cítili oni, keby mali byť adoptované homosexuálnym párom. Ty si teda volala do toho detského domova, chcela si zariadiť stretnutie a to stretnutie bolo zamietnuté. Môžeš prosím ťa povedať prečo? No, samozrejme, bolo to zamietnuté a vlastne pán riaditeľ sa vyjadril, že to mali zakázané. A mali to zakázané kým? Bože, počkaj to. Ministerstvo školstva a rodiny. Tak. Dobre, a teda môžem sa spýtať, myslíš si, že to je v poriadku, teda, že detský domov má zakázané, teda predpokladám, že to nebol asi iba tento, že majú zakázané vyjadrovať sa k tej téme, keďže tieto deti sú, myslím, najviac kompetentné k tomu, aby povedali svoj názor a svoje pocity na túto tému? No, určite to nie je normálne a každopádne asi tuším, že čomu sa chceli vyvarovať, lebo je to strašne také diskriminované, ako aspoň tie homosexuálne páry to tak zrejme riešia v tých svojich hlavách. A čo sa týka toho ministerstva školstva a rodiny, no ako bola som zhrozená, že proste ide o tie deti, nikto s nimi nekomunikuje, proste neviem si reálne predstaviť, že by za ne konkrétne niekto mal rozhodovať o takejto veľmi vážnej veci. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za odpovede, Jojka. V krátkosti k Jojkinej odpovedi. Jojka mala zjavne na mysli Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny, keďže spojené Ministerstvo školstva a rodiny tu nemáme, pokiaľ viem. Mohli sme urobiť to, že by som mu natočila odznova, že by som ju opravila teda, ale natáčala som každého prvú prirodzenú reakciu na toto všetko. Takisto nebola som prítomná pri tom telefonickom rozhovore, takže nemôžem potvrdiť, ktoré ministerstvo bolo naozaj spomínané. Logicky mi teda jedne vyplýva to Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny, ale pointa je v tom, že si vôbec nejaké ministerstvo dovolilo zakázať detským domovom, aby sa k tejto téme vyjadrovali. Takže na jednej strane my tu máme počúvať, ako sa tu homosexuáli búchajú do prs, akí sú oni veľmi diskriminovaní, ako ich všetci utláčajú, ale že by sme si vypočuli druhú stránku, názor detí z detských domovov, ktorých sa tu naozaj týka, že by nám oni povedali, čo si prajú, tak to si vypočuť nemôžeme. A ja sa pýtam, žijeme my v demokratickej krajine? Asi nie. S Ivkom a Katkou som mala možnosť stretnúť sa osobne. Takže ahoj Ivko, mám na teba teda dve otázky a jedna teda z tých otázok je, že či súhlasíme s tým, aby mohli byť deti z detských domov adoptované homosexuálnymi pármi. Ty, keďže si vyrastal v detskom domove,
tak si myslím, že máš k tomu čo svoje povedať a chcem sa ťa opýtať v podstate, kebyže teda ty ako dieťa z detského domova máš v tej dobe na výber a chcú si ťa adoptovať, čo by si volil? Volil by si rodinu heterosexuálnu, teda mama a otec, alebo rodinu homosexuálnu? Nie, nesúhlasím, aby si dvaja, poviem to prirodzene, dvaja čeprši adoptovali dieťa. Pretože dieťa nie je vec, ale je to živý tvor, ktorý sa rastú a vyvíja. Takže ja s tým nesúhlasím. Dobre, a teda mám na teba ešte jednu otázku. Teda stále sa bavíme o tom, hej, že v tej dobe, keď si ty bol dieťa, teda kebyže ti dajú na výber, že či chceš byť adoptovaný homosexuálnym párom alebo radšej zostať v detskom domove, tak čo by si vybral? Ono je to dosť rozdielne takto. Keby som, mám 27, a keby som mal tento rozum, čo mám v tomto veku, v tých mladších ročníkoch, tak by som určite povedal nie. Nie. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za tvoje odpovede, Júko. Kebyže máš teda možnosť si vybrať medzi homosexuálnym párom a tým, že ostaneš v detskom domove, čo by si vybrala? Vybrala by som si jednoznačne detský domov. A vieš nejak povedať, že prečo? V tom domove by bolo lepšie mísť, vychovala som, mala som o seba postarané, mala som teplo, mala som čo do úst a každý sa mi venoval.